ticho Čech. Ze slub. Ticho, dobre, ticho. Protože... Lebo ticho, dobre, no nekúci sa, nauč. Napíš si to na papier a potom si to prečítaj, keď budeš si niečo Ono se povedať. těžce, Ticho, těžce se vole. něco vymýšlá, když ti to někdo kecá, víš, to je docela neslušný. No Vik, už si to napísal, no to ide už. Ne, já jsem si jenom jako Ne, odmyslel ten pičo, ale- tvůj retardovaný hlas a tak už to jde líp, víš. Víš, pičo, vole, Čech. Až řekneš, Řekno. tak si bude moc povídat. Máte Už server. pičo a chod spať už, veľa hodín. Ale Findus, člověk je- prosím ťa, navštív Kde toto. Findus? Tam ti akože, tam ti pomôžu. Nájdem na to klikať, lebo nejaký si, ak sa to povie, skúsený z tej stránky, Nie, To- ja ti iba pomáham, tam ti pomôžu. hej, a ty si Tam tiež pomáhajú asi väčšinou pomáhali takým ti. retardovaným. A ty si nejako skúsený, tak asi vieš, no. Ja ti tiež pošlem niečo. No už som No, mal, už už tam som mal práve taký incident s odvážil. takým debilkom. To bol Taký takisto incident cez retardovaný internet? ako ty. Incident cez internet? No řekl bych, že ten to je Řekl asi bych ty nejvíc. vždy čo Čech, lebo ti behnem tam do republiky Kámo, spaliť teba by toho. normálne vzali do útulku. Tak Ale ja nie som poběžej, tvoj kamo, poběž. prečo hovoríš kamo, keď ja som tvoj kamo? Vzácný Prečo psychopat. hovoríš kamo, keď nie som tvoj kamo, Lebo si chápeš? dement. Aha, ty si degeš, stromozubný do piči. Ale víš, on to dělá kvůli tobě, protože nemá žádný kamarády, tak ti zkouší No, jako spravit no. náladu, víš? Nemám žiadny kamarád, to si dobre povedal toto. Na to jako v škole nemůžu ho říct šikanujú pravdu? a to je hustý. Čakaj sekunda. No veď, proto tady je hustý, víš co? Nemáme server, na co bys chtěl server? Aby som šel hlasný českým kokotom, to nie... Chudák. Ale V tak škole už ho, v škole ho pryč. šikanujú. V škole ho šikanujú. Čikanujem, mám Co skôr to je do školy, dostane ráno. A nesedím furt pri počítači, jak ty. Findusovi. Nič, že to teplý presne tak, dement. čo chceš po Findusovi, no. Teplý dement som, hej. Co, jaký Pindus? To je Bieberov brat. Však to je oco, Pindus, ja to je oco. Já bych chtěl být Bieber brát. To bylo dobrý. Byste si navzájem lízali kaďáky. Tento povedal, Findus by sa... nám tyčit. hej, Já nejsem vole Findus, to sorry. pičovina, to je veľké Já nejsem kokot. Findus. Co říkáš, že máš dlouhé vlásky jako kot? Či co? Nemám. Monkezovi som napísal, Mám toto. krátký celkem. Hej. Monkez to zverejní. To, že ho máš malý, tak to už vieme. Bez pičo. No ty mi nepíšte za ušami, vieš, ja keď nejaké Call of Duty hodia ti hičko, pristia to pišťanie, ty kokot, to keď niečo More, a povieš, tebe tak mi to maminka píšte. kúpila Call of Duty? More, ty cigáň, Ty jeden za cigáň. vysvečko. Na Unik Za dobré 9, ty vysvedčenie. cigáň, že more, ty kokot, á. Za jedničku. Ja prišla navštíviť do Prednej hory, čo? Až Za pičo, ty jedničku ve cigáni výtvarné skvělé, no. výchově. Marek Kocur. Poviem ti len toto, čakaj. Nepovědej radši nic. Ináč to je, ty musíš jej písať list, ako keď tam v tej Prednej hore, aby ti dala niečo jesť. Lebo čo mi ukázala, čo ti poslala odpoveď, takže nemala trubu na buchty. Kdo jsi? Střílej. Vybral jsme. Ty pracky pryč. No dobrý, je to strašně vtipný, smějeme se tomu, Findus, já se tomu hrozně směju. To se zde koukáš na nějaký porno nebo? To je Findus, Ony. Findus Obľúbený herec. Findus je mámu. Findus, obľúbený herec. Zahrajeme něco. Velký statečný koule. A se cvrklý buzeranský. Bohužiaľ, No, že gule nemáš. Je to gay porno. Kokoti jdou vpřed a mají jasnou vidinu. Ale jsou blbí. Cítěj bobra a už se hrnou do akce. A ty si myslíš, že jsi Není ucítil to mě? moc vtipný. Tak si s sebou přived ty zcvrklý kulky, abyste vzpomněli na zlatý čas. On iba sníva v tých gulkách, Ale vieš. trochu si to Ja ich nemá. Tady žádná vinda není. Jen kapavka, že si budeš přát, abys byl ženská. Jako kokot. Už si to rozmýšlíš. Svrkáváš se. A Jemu tvoji se kulky svrkává se hlava. svrkávají s tebou. Fakt, že je napsáno replika na straně vašich zbraní. A fakt, že já mám pouštní Orel 0,50. Napsáno na tý svý. A ste piči. Teď si nám to všem nám dalo. One Findu, Teď všetci to vieme, že si budú- trapný jak tvoja matka, tak budeš za ňou môcť. Ja to No, tam no, to no. mám,
Čo povedz 13 ročný? Ty ma neopakuj, kámo. Hej, Findus, ty máš 15 a chováš sa jak 13 ročný, tiež tak ako nechápem. A ty máš 13 a chováš sa jak 11 ročný. Ale škoda je, že si v tom onom, v tej prednej hore. Škoda, že by som ti jednu ujebal, aby sa posral. Jo, Ale čo ty si, by si mu maminka ti jednu dala ujebal. silnú kašu, áno. Počúvaj, Áno, by máš som mu asi jebal. 16 alebo 17 rokov, more, prídeš na TeamSpeak. Kamarát Áno, mu a A ja si nadávaš nebudem tu- započítačom, ak ty, ja som na športy, vieš. Nadávaš tu more na matky, more, takú by som, facku by si dostali, som ťa zlomil. Áno, od teba, čo sedí za Tak počítačom. som videl tvoju fotku, more, vyzerá taký potkan, more. Áno, ty si Matka ťa videl moju vysrala fotku, doma. kámo. Ty No si nie, videl moju Findus, ale fotku. nemohol Takú by vidieť si tvoju fotku, pretože ty dostal. sa na fotku ani nezmestíš. Hej, aha, že športujem, ty debilko by si dostal tak, Už že... športuješ, more, a čo, chodíš Áno, do školy zbieram- a pešo? nie, zbieram toho 5 matku metrov za od školy piču, ale- bývaš? Jednou tady nemáte Ťahám za odcvik, vlasy, nechovajc. Na bicahu Běhne zdvíham. kolečko a nemůže. No ja dám a tlaky 200 kg. Posúva koliečko, no, invalidný Čakaj, koliečko, ticho, one. počkajte, ja to chcem nahrávať, že čo mi to za potkanov tu hej. Invalidný vozík, one ťaha. Že zdvíham 200 kg a tlaky tvoju matku tam zdvíham. svoju Lidi matku ho tam tam ťahá, more. No, poďte, píštite, no. Dělá machra. Čakaj, ty nepíšti. hlas. Findus je král. Ja som kráľ, oni sú potkaní Findus, malí. no. Čo mi tu píšte za ušami, no zapíšti. More, ak tvoja matka, keď ti píši, že sere na hajzli, more. Já ti zapíštím, jestli chceš. Jak tam sníva o nových ponožkách. Pozerajte, čo mi Že jsi ostáva. trapnej, 12 ročný Je to chalán. vtipný, co tady říkáš. Findus. Hej, ale vieš čo je divné? Že ten By som ti najebal počítač, pravý hák, by čo si ti one, skapal, čo si kámo. si Bys one neudělal zoskladal zo dva- smetiska, Počkaj, či to funguje. nepíštite tu na mňa tak veľa, čakaj. Po To je jednom, na ten, na YouTube. po jednom Ale píštite do uši. určitě. Marek Dudík. To čo je za Jdu ženu? bomby. To čo je za ženu ten Marek Dudík? Tvoja matka. To je tvoja matka. Ten tvoj smích ja skapem. More. Dělá machra, že má hrubý hlas, vole a... Voja. Findus, už nehráš GTAčko? Hrávam. Kde more, už sa mu nerozbehne na tej plechovici. Ty už nepíšte, hej, už More. mi toho moc vypíšťal. Mamu sa, one dohovára Mare, cez Mare, plechovky. cigán, chod do toho unikať, 9 z si vyšiel. A pozdravuj tam toho, tvojho druhého brata, tretieho brata, štvrtú More, nejak sa sestru, vyznáš. piatého brata, šestého sestru, 8. brata, 9. sestru a neviem koľko ešte potkanov tam býva. More, vie, tvoja matka ich vygenila. Nie, tá matka ich vypotratila do piči. Kokode sa, Ježiši Mária. Počuj, Tvoju matku ľutujem, že ťa nevyškrabala z tej Prečo bereš moju matku černej. do huby? Chceš facku? Hej, no poď. To by si More, dostal. pozor, daj si na ňo pozor, lebo Findus je športovec, more, on športuje. Hej, športujem. ty More, kokos. ťahá matky invalidný vozík. By som ťa vyboxoval do hlavy, by si Dostaneš nevedel, ráno jak sa celé. No volá. tak cvičí, more, že ťaháš matku za cecky, ne? Tak cvičí, Áno, ťaháš matku za vyboxoval by som cecky. ťa do hlavy, ty kokotko. Posiluje. Aha, posilujem. Tvoju Potom matku je more, dvíham za dvíha uši. nohy, more, musí nosiť na záchod. More, ty cigáň, More, neopakuj. tvoja do matka má piči. uši jak osel. Od cigáňov. Buď si cigáň, alebo nesi na to. Jako orangutan. Vole. Jak orangutan ňuriť. Čo má tvoja matka? More, ja Findus dedil po nej More, hlavu. ja cigán, more. Hej, Findus, já ti pošlu video z tvýho táty. Ja dnes to pozerať, čakaj, ti pošlem to Tě niečo. propuštili z ústavu už. No však more, one, predná hora už ho pustili. Čakaj, ja pošlem toho. Anderov matku. Toto je, Nepomínal si si to s tvojou starkou? More, toto je raz pušla. Anderov matka. Ukáž, počkaj, to si len kúknúť, nech sa zasmejem. To je vtipný, žába. Ty ropucha. To tam Jen mám, ty kokos, no tak to si zabil. To je vtipný. Ne? Vidieť tvoju Findus, podľa mňa matku? nie je dobre sa smiať na svojej vlastnej matke, kámo. To nie je pekné. že Kámo, sa smeješ prečo na mi vlastných hovoríš rodičov. kámo? Nie, lebo si Ináč, pekný. tu nájdeš svoju Tak mamu, si ak by si o nej potrebovala vedieť nejaké veci, tam ju Počkaj, nájdeš. nepíšite tu všetci Co naraz. chcete, když jeho to, Jedno, když no jsou čo? sourozenci. Ty vyzmutovaný. Čo? Ja ti nerozumiem po česky, to je nejaký maďarský jazyk, či hebrejčina, čo to je? Ešte raz? Disconnected from your channel. Hružia. Ty máš tie hieroglyfy tu šiže, alebo čo, ti nerozumiem z tej tvojej papule smádlovej. Co je to Overwolf? Jak máš na tým speaku? Co to má být? Pojď řekni něco vtipného, Findus. Insufficient permission. Ja som vtipný, ale to je matka nie. Ani ty nie.
Mě si konečně ještě poslouchám. Hej, kámo, ty máš nějakou chybu v hlavě, pořád opakuj, co matko. Ty vole. To je nějaký... Už Mačo, byla do hlavy morda, teraz sa sekol a v kuse musí hovoriť, že tu je matka. Skříplý nerv, No. mozku má, vole, běž. Vole, a ty čo máš, vole. On len ten mozek nemá. Za to ty, hej. V tom bude ten zásadní problém. No já mozek mám, On je víš, prostě já... mentál, on je Povedz mentál, už, jak nechte ho. pičo, vole, mrtko. Já na rozdíl od tebe Na jsem na pičo, nějaký vole, česká úrovni pičo, a vole. inteligentní. Inteligentní pičo, vole, z Česka, vole, pičo, pozor na ňo. On sa A ty, došiel z tvoje Česka, slovní vole, zásoba pičo, ty je pičo, vole, Rozhraní 10 slov, což je píča, kokot, tvoja matka, pozor, takhle. Píča, kokot, Mrtko, tvoja vole. matka, taťko. A som debil, takto jo. Toto je tvoje slovní zásoba. A tá zásoba je, že vole, pičo, vole. Ty ti jako předvádíš sebe, nebo Nie, jak jsem no, to pochopil? teba predviadím tuto. Aha. Predvádím, pičo, vole, pičo. Predviadím. Ty nejenom, že neumíš česky, ty neumíš ani slovenské, koukám. Počkaj, nerozprávaj na mňa, musím sa trošku sústrediť, lebo aby si ma nezbil. No, sústrediť sa. Tak ty športuješ, more, Findus, ty sa nemáš čoho bať. A však ja sa nemám čoho bať. Vystrem ruku, On ale... športuje doma na myši, že mačká kolečko a si gripuje. áno. A dvíha Šport- matku. Môj šport je jebať takých, jak si ty, kamo. Zdvihá A to ani viem. A také bicepsy, co má ty kokot. Také ve Photoshopu, co si užral, ty pičo, bys nepobral prostě. Taková korba, co z něj je, hej. Z minutu na minutu. No, prostě- vykokti sa, more, počkaj. Jako tam. Prvé ten, jak sa to povie, daj si odrážku a napíš, že najprv napíš sa na papier a potom to prečítaj. Druhá odrážka, nemusím byť DG, Nemusím, no. daj si odrážku, Aha. že klikneš pravo dole, tam uvidíš TeamSpeak a také X-ko v pravom hore. Vidíš to? Tak to stlač. To hádám si vymyslel ty, že jo, vždycky když tě hejtoval, tak jsi to stiskl a bylo to v klidu, viď? Všichni zmokli najednou. Jop. User joined your channel. To je Findus. No to je Findus. No teď to je Findus, ty vole. Čiže kdo je to Findus? Kde jsi našel, prosím tě? Aha. Jo, pičo, by si To je zastavil Findus. na Raje. Sportovec. Sportovec Findus. Sportovec. no? To je športovec ten, tá pišťalka, čo tu pišti furt. Já mám píšťalku v ústech jako ty. Jak dělám machra, že má hrubý hlas, hej. Přitom si má břišáky přes Photoshop. Ale Nemusím však. Photoshop, ale dostaneš jednu, skápeš. Tak pojď, dej mi přes kabel. Facka nohou asi mrtvý. Áno. Mám to začať bať, či nie? Tutová fotka, more, chcem sa posmieť. Chcel by som ju tvoju ty špajdla jedna moje. Toto je Findus, hej? To som není ja, ty kokot. Čo má za secku, more? To som není ja, ty kokot. Joj, more, Pošlem ti moje video, čakaj, aby si nepovedal. More, aké máš zmutované posílej. cecky, ne, more? No, Sportovec. čakaj, pošlem video. no. No posílej. Ten Rychle zupan. to najdi, pojď. Your channel. Pojď, rychle Daj, more, Nemusím Findus nájsť. ukáž, more, ukáž, jak dvíhaš matku, daj video. Ty čo máš Rychle na YouTube ty něco poznáš? najdi, pojď. No, to je další Findus, more. To ty máš ho Facebook, či co? Findus před rokem.